to, čo sme dali obyvateľom mesta Bánovce sľub, že otvoríme prvé farmárske predajne, farmárskú tržnicu. Dnes práve oficiálne túto tržnicu otvárame v priestoroch pána Bereša, ktorému aj touto cestou chcem poďakovať, že pochopil našu myšlienku a priestory nám dal k dispozícii. Miel si teda ako jeden zo zakladateľov a spoluorganizátorov Mňamfestu dalo prísľub už na prvom Mňamfeste, že otvoríme predajňu špeciálnu na podporu tých domácich výrobkov. Toto bol ten dôvod a podarilo sa nám dostať slovu, takže predajňa je otvorená a verím, že budú aj radi chodiť nielen Bánovčania, ale aj široké okolie na nákupy. Když to pravidelně užíváte, tak vás to Nopal je potravina starých májů, indiánů. Nopal byl vlastně mexický nebo májský král, který žil v prvním století prvního tisíciletí. Recepturu toho pečiva jsme vytvořili na Mendelově univerzitě v Brně s předními onkologií a diabetologií České republiky. Je to potravina roku. Životnost ten chleba má 6 dní. Je to čistá příroda. Nejenom extrémně uvolňuje z krve cholesterol a cukr, ale při krátkém potravinovém cukrovém řetězci i významně snižuje glykemický index. Doporučujeme to nejenom pro lidi, kteří chcou přijímat energii, mohou to i diabetici, no a je to i dieta. I kdybyste snědli půl bochníku, minimálně bych doporučoval 2-3 krajice denně. Chce to pravidelnost. Licenci jsme uvolnili, firma Partner Sardanas, která má světový patent, Greenpacku Bánovce, která vlastně tento chleb jako první na Slovensku peče. Mrzí ma dosť, že v dnešnej dobe vlastne také uponáhlané a tak ďalej, že veci sa robia všetko narýchlo. Ja chcem ísť cestou kvality, to znamená, že radšej nie je a pokiaľ je, nech je kvalitné. To znamená, myšlienka tejto predajne vznikla aj za pomoci pána Miku a pána Bereša. Nejak sme sa dali dohromady, proste slovo dalo slovo, postupne po roku, po 3/4 roku prehovárania smerom ku mne aj a som rád, že teda vlastne ma dostali do takej úrovne, teda, že ma prehovorili k tomu, že aby táto vec sa podarila. Hlavná myšlienka je tá podpora tých regionálnych produktov. To znamená, že všetci, ktorí to podujatie pripravovali, tu dnes ponúkajú výrobky z vlastných predajní a z toho je aj pripravené celé to občerstvenie. Zabíjačky, guláše, grillovaný syr, varené víno, čerstvé pekárenské výrobky. Takže verím, že všetci, ktorí tu dnes prídu, tak si aj nakúpia, aj sa najedia a verím, že nebudú ľutovať a radi sa k nám vrátia. Ja sa snažím odlišovať tým, že vlastne nepoužívam žiadne, nazvime to, chemikálie. To znamená, že klasické prírodné koreniny, sol, určite veci sa nedajú robiť tzv. Rýchlo soli, dusitánové soliacej zmesi, ale čierne koreniny a tak ďalej. Veci, ktoré vlastne ľudia si môžu nakúpiť, tak sú vlastne výrobky, ktoré sú kvalitné a majú dosť dlhý proces výroby. To znamená, nie je to výrobok zo dňa na deň, ale sú to týždňové, 2- až 3-týždňové veci, ktoré vlastne sú soli. Bez vody, bez nástrekov, čistá príroda. To znamená, že nejak vlastne karmenádlu, krkovicu a tak ďalej, keď ju nejako dáte na pult, tak proste, aby bola bez kadejakých tých nástrekov a tak ďalej, vlastne umelých vecí. S pánom Bohuškom Mikom sme sa pustili do takéhoto zápasu, že by sme chceli, aby skutočne Slováci začali jesť a konzumovať veci, ktoré sú zo Slovenska. My v podstate, keď sme sa s pánom Berešom prvýkrát stretli, bolo to skôr z pohľadu profesionálneho, on tedy hľadal nájomníkov do tejto budovy a ja som ho svojím spôsobom poprosil vtedy, že či by nemohla byť taká myšlienka, že by sme tu urobili budovu, kde by sa tieto naše slovenské farmárske produkty predávali. On súhlasil, rok a pol trpezlivo čakal, že som ja hľadal tých nájomníkov a dnes môžem povedať, že už je tu zamestnaných 8 ľudí, ktorých sme zobrali priamo z úradu práce, čo je fantastickým prínosom tohto projektu. Tak služby budú v celom rozsahu, aby tí ľudia skutočne si našli, ja to nazvem tak veľmi jednoducho, akýsi mini, zatiaľ berme to mini potravinový dom. Takže si tu nájdú v podstate všetko od mlieka a výrobkov z mlieka cez zeleninu, ovocie, ovocné šťavy, čalamády, medoviny, med, vínka a končí to samozrejme tým najdôležitejším každodenným chlebom.
ako povedal pán Miko, bude to zamestnanosť z nášho regiónu a samozrejme aj tie potraviny, ktoré sa tu budú objavovať na pultoch týchto predajní, budú z nášho regiónu. Samozrejme, že tie myšlienky sú o mnoho väčšie a siahajú ďalej. To bude znovu umožniť tým ľuďom, ktorí dopestujú, dorobia doma nejaké tie výrobky. Tu vždy si ľudia naučia, že prídem sem a túto kúpim. Tak to je tá myšlienka aj zamestnanosti, ale aj poskytovania služieb občanom celého tohto regiónu Bánovecka a okolia. Som rád, že tu máme pekárov, som rád, že tu máme pána vinára a nie na poslednom mieste vlastne pánov od mlieka, to znamená Milexákov, s tým, že vlastne chceme spolupracovať jeden s druhým, to znamená jeden druhého trošku potiahnuť. Ako som sa rozprávala s týmito pánmi, je to vlastne táto akcia sa spravila na otvorenie tohto domu, ale v podstate padlo aj rozhodnutie, že budeme v tom pokračovať a teda zavedeme tradíciu, čo ma teší.